Záhrada na druhu. Expedícia súčasného umenia Dom prináša súčasné, nielen vizuálne umenie v podobe najnovšej tvorby spolu až 16 autorov a autoriek zo Slovenska, Čiech a Maďarska. V Prügerke prezentovali spolu až 17 unikátnych diel. Prüger-Wallnerova záhrada sa už po druhýkrát stala miestom pre umenie vo verejnom priestore. Od minulého roka sa toho v záhrade veľa zmenilo. Obnovilo, ale aj zachovalo. V záhradnom domčeku sa otvorilo inkluzívne komunitné centrum Prügerka, ktoré svojim programom prináša zázemie a zo záhrady tvorí živý verejný priestor. Kurátorský výber diel výstavy Záhrada na druhu reflektuje problematiku koexistencie človeka a prírody. Miesto špecifický prístup k lokalite Mestského lesoparku a záhrady vyzdvihuje jej výnimočnosť. Táto zelená oáza uprostred mesta sa stáva miestom komunitnej udalosti. Jednotiacou témou vystavených diel je poukázať na potrebu citlivejšieho vnímania mestskej prírody, ktorá má významný podiel na stabilizácii mestského ekosystému. Jednotlivé umelecké intervencie do prostredia záhrady využívajú toto miesto na participáciu s divákom. Ten sa stáva účastníkom workshopov, komunitnej udalosti alebo koncertu. Autori a autorky v rámci expozície prezentujú pomerne široké spektrum médií ako objekt, inštalácia, fotografia, zvuková intervencia, video, 3D animácia, prírodné grafity, grow art alebo environment spojený s performanciou. Viaceré diela reflektujú samotný priestor a históriu Prüger-Wallnerovej záhrady, pričom priamo pracujú s jej architektonickými prvkami. Výstava ponúka hravé objavovanie všedných i prehliadaných miest, ktoré nás každodenne obklopujú. Poukazuje na environmentálnu krízu a zmeny klímy a tiež na ambivalentný vzťah človeka ku krajine a prírode. Diela sa venujú lokálnym reáliám, vzťahom na medziľudskej úrovni, cez politické konflikty pri riešení environmentálnych problémov až po globálne témy. Odkazujú k histórii a životu zakladateľa záhrady Henryho Prügera a premenám tohto mikrosveta v ročných obdobiach. Jedinečné momentky zachytávajú premeny zeleného mikrosveta uprostred betónového mesta a zobrazujú detaily, ktoré už v záhrade viac nevidieť. Diela v záhrade sa stali živým, rastúcim dielom, ktoré nám pripomína neodvratnosť a nepredvídateľnosť prírodných dejov. Niektoré vyrástli, iné zrastajú s prírodou. Prügerka sa aj tento rok stala malým kúskom zeme. Experimentom, kde sa môžeme pokúšať pochopiť princípy spolužitia, empatie a solidarity. Ona si však pritom dokáže žiť svojim vlastným životom. V neustálom procese premeny, spätá s prírodou a jej rytmom, tak ako i diela v nej dočasne vystavené.